Ahojte priatelia, ja pozdravujem vás z netradičného miesta, pretože nachádzame sa uh, v, na mieste, teda, aby som to správne povedal. Je to klinika estetickej medicíny a ešte niečo ďalej, klinika Nobles a mojim hostom je Barborka Brezová. Barborka, vítaj, ahoj. Ďakujem, Jani. Teda chcel podenie. som, prepáč, že ja ti do toho hneď skočím, lebo je, vlastne ja, by so, ja vítam u teba, lebo sme u teba. A teraz povedz prosím ťa presný celý ten názov. Ja ťa tu inak vítam. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. že si teda ku mne prišiel. A celý názov no je to klinika estetickej medicíny a plastickej chirurgie. Tak to som teraz, tá plastelina mi tam chýbala, ja som vedel, že nejaká plastelina tam je, že niečo, že plastická niečo, že trhavina alebo medicína alebo niečo tam je. Dobre. Nobles, ja tam vidím dve B. Teraz akože to, čo malo byť v Banskej Bystrici najprv, alebo, hej, alebo, alebo, to je asi, že Barborka Brezová. Áno, áno, sú to, je to také zdvojené B ako moje iniciály, presne tak. OK. Ja ťa musím povedať hneď, my už sme spolu mali jeden podkaz, už sme spolu natáčali, ale my sme tu hlavne dnes preto a preto som si ťa aj ja zavolal a preto ja som aj prišiel, pretože ja ťa obdivujem ako ženu. No. <laughs> naozaj, a, a chcem na, uh, tento podcast alebo fitcast je vlastne o motivácii, pre ľudí o motivácii a ty si vlastne teraz otvorila svoju kliniku, to znamená, že aby teraz ľudia pochopili, ty si matka troch detí, Ty, čo si chcela povedať? Aby som, toto nehovor, toto nehovor, že ja mám tri deti. Počkaj, ty si matka troch detí, tí, ktorí nás počúvate a nevidíte, Barborka naozaj, môžem vám to opísať, vyzerá výborne, naozaj, je to šarmantná, to je, mladá dáma. sme si, to nedohodli. Hey, toto sme si nedohodli. Hey, ale ty, ktorí pozeráte aj obraz, tak vy, vidíte, že neklamem. Uh, manželka, matka troch detí, podnikateľka a vlastne teraz sa ti podarilo, úspešná teda, podnikateľka, úspešná leka, dokonca točíš vlastne aj, aj pre, pre televíziu, program. Ty si rozbehla veľmi veľa vecí. Cvičíš dokonca aj na mňa ano, občas. Hej. <laughs> Čiže sa. Stíhaš, ty vlastne cez to všetko stíhaš aj cvičiť. Uh, je to náročné a určite... Teraz som ju tak zaskočil, keby ste videli. Teraz, lebo teraz ja viem, že ona nechce klamať, Nechce klamať a chce povedať naozaj tú pravdu, ako Počkej, to je. Ale dnes sme cvičili. Dnes áno, dneska no, si cvičila. Ne, ne, my sme vlastne, to ti aj poviem, my sme urobili taký vlastne Noble team buildingovú aktivitu, že vlastne so všetkými mojimi dievčatami my ráno naštartujeme deň na teba. Normálne sa pozrieme, zacvičíme a s tým adrenalinom, endorfínmi sa nám lepšie pracuje. Počúvajte, ale toto není platená reklama, naozaj. Ale toto, je to je tak. fakt, toto, je, toto je neplatená A reklama. A teda aj iným nejakým uh, klinikám, firmám, uh, spoločnostiam, spoločnosťam, že proste namiesto uh, na nejakých team buildingových akcií nejakých na nejakej báze. Toto je úplne perfektná aktivita. Nakopavačka. Tak mm ma, -hmm. urobíme uh, teraz... Uh, Ježiš, urobíme, čo? čo povieš. Hej, že prídem sem. <laughs> Hej, to... si sa. To si sa mala, že poviem. Tak urobíme takú tajnú vec, že prídem sem, oni nebudú vedieť, ty to pustíš, to si ešte dohodneme. Ale aby sme teda ľudí nezdržovali, prečo sa tu bavíme, um, je, ako to všetko, prosím, ťa stíhaš? Mm, to sama niekedy neviem. <laughs> Ale je to náročné. Určite obdivujem aj všetky ostatné ženy, ktoré zároveň po prírode stíhajú sa nejakým spôsobom realizovať a mať prácu plnohodnotnú pretože tá žena, povedzme si úprimne, teda ja viem, že si chlába, ale tá žena jednoducho v tej domácnosti pri tej rodine vždy trošku poťahuje silnejšie ten povraz. Je to normálne, sme matky, je to tak dané prírodou. Takže občas, keď naozaj sa chceme seba realizovať a mať tú prácu a podobnú ako muži, tak je to náročné. No. Takže nebudem klamať, že by to raz všetko išlo ľahko. Uh -huh. Aj ja niekedy večer proste sedím, pozerám do steny a hovorím si, že No a zase ani 5 minút sama pre seba, je to mm. tak mnohé dní. ale zase je to tiež len obdobie, tie deti rastú a viem, že sa to mení a bude raz obdobie, kedy budem mať možno aj pre seba viac času, ale ja som spokojná, určite je to, len hovorím, nech si každý robí tak... Uh, ako je, sa on cíti dobre. lebo je úplne tiež v poriadku, keď niekto uh, by sa cítil, že to proste nezvláda a chce byť viac s tými deťmi, dajme tomu doma a zase naopak sú ženy, ktoré tie deti dajú, dajme tomu hneď uh, starým rodičom, operkám škôlky a sa realizujú sami, že to tak cítia hmm. čiže skôr by som to tak brala, že hm, je to náročné uh, mne to tak ale vyhovuje uh, a nech si to každý nastaviť tak, aby on bol vo finále spokojný a to je veľmi dobré, že to takto hovoríš, uh, uh, pretože ty si inšpiráciou pre mnohé ženy, pretože naozaj rozbehnúci, alebo aby som to správne povedal, ty si, si biznis už dávno rozbehla, hej, ty si naozaj vychytená lekárka, a ľudia ťa poznajú a vyhľadávajú ťa, ale ty si sa teraz rozhodla, že dobre, tak teraz idem ešte do väčšieho levelu a s tými troma deťmi a s, tými, s tou obrovskou záťažou tých všetkých povinností si podala, poďme otvoriť kliniku vlastnú. Ale to súvisia aj s tým, Janý, že vlastne ja ešte teda mám malé deti, že vlastne som sa tie roky predtým bola tá priorita tie deti. Mm -hmm. Vieš? Čiže u mňa to bolo tak, že jednoducho som sa snažila viac stále venovať tým deťom. Samozrejme, že som popri tom pracovala ako lekárka, ako chirurgička, tak z toho sa nedá vypadnúť. Takže samozrejme som pracovala, ale ten vlastný biznis, myslím si, že v tom čase asi by naozaj bol na úkor možno už tých detí. Ale mm. to som ja tak cítila, hej? Že, že prišiel proste teraz ten čas, kedy už tie deti možno nie sú úplne malinké, a môžem sa zase o kúsok nejakým spôsobom aj v takých tých svojich snoch posunúť ďalej. Ale počkaj, stále sa hovorí, že malé deti, malé problémy, no, veľké počúvam, deti, áno. veľké problémy, takže nemyslím si, že to je také, že čím sú deti väčšie, ale ne, toto nemusíme úplne aj. rozoberať, lebo je to naozaj, môže to byť subjektívny pohľad, každopádne uh, u teba bol... Alebo máš ten moment ešte taký zafixovaný, že kedy si sa rozhodla, že si si povedala, že tak teraz alebo nikdy, že proste teraz to tak spravím a tak som sa rozhodla. Alebo to muselo byť ťažké rozhodnutie. Odísť možnosť tej istoty, ktorú si mala tú prácu, kde si predtým pracovala mm -hmm. v klinike a aj keď si mala svojich klientov a rozhodnúť sa, že lebo nie je to jednoduché, že zobrať si nájom na seba, všetky tie záväzky, finančné záväzky, vôbec tých zamestnancov, všetky tie veci okolo, teraz je to na teba. Hej, je to na tebe. Ty s tým ideš spať s týmto pocitom, lebo je rozdiel, či chodím do práce a zodpovednosť ma niekto iný, alebo či ja som ten, ktorý vytvára to, tie pracovné príležitosti pre tých ostatných. Takže moja otázka je, že čo bol taký ten spúšťač u teba, že si si povedala, že Barbara, ideme na to. Pomená to. Pomená to, ideme teraz alebo nikdy. Tak pamätám si to úplne presne. A bolo to teda uh, minulé leto. A jednoducho boli to okolnosti, ktoré ma určitým spôsobom k tomu uh, ako keby dotiahli. Mm. Uh, ktoré teda, asi nebudem tu úplne teda rozmazávať, ale boli to okolnosti, ktoré som si povedala, že asi toto bude ten moment. Kedy sa mám rozhodnúť a myslím si, že je ten správny čas. Uh -huh. Čiže normálne vnútorne si to tak cítila, uh -huh. že musíš uh -huh. sa niekam posunúť. Ale samozrejme, že som to diskutovala a preberala s mojím manželom, lebo to je samozrejme veľmi podstatná vec, aby <coughs> vás v tom niekto blízky podporil, lebo to sa nedá robiť proste. Ako keby do takého rozhodnutia pri rodine a deťoch sám. A teda môj muž ma podporil a pomáha mi doteraz, takže aj vďaka tomu sa to všetko dalo. Treba povedať, že Janko je takisto lekár. No, poznáš ho veľmi dobre. Áno, poznám tiež. ho veľmi dobre. Je to vlastne lekár -úrológ. urológ. Uh, musím povedať, že sa k nemu chystám. Správne. Už veľmi dlho sa k nemu chystám, keď nás počúvajú nejakí chlapi. Prosím vás, toto je téma. Janka si ešte pozveme do, do, do nášho podcastu, pretože je to veľmi uh, téma, ktorá by mala byť rozoberaná a my muži by sme to, túto vec nemali podceňovať. Je taká, uh, nebudem sa ťa pýtať, čo by ženy nemali podceňovať, ale ešte... Aby som sa vrátil k tomu, že je fajn, ak ťa teda partner podporuje, ale určite mnohé ženy partnery nepodporujú. Uh -huh. A ty, keby si mala, možno taká ťažká otázka pre teba, pretože teba partner podporuje v tom, čo, čo, čo robíš, ale ak by si mala niečo povedať tým ženám, ktoré sa rozhodujú, že chcú začať nejaký svoj biznis a proste nejak možno váhajú, že či sa majú do toho pustiť, lebo nie je to jednoduché, že teraz si povedať, že som... Som matka, mám doma deti, mám teraz nejaké záväzky, ale teraz chcela by som a ja viem, že sa to nedá tak jednoducho povedať, ale keby ty si mala niečo povedať, tak čo? Aby sa odhodlali, nebáli? Samozrejme, že treba mať nejaký taký základ, hej, na to musíme mať nejaký biznis plán, to mm -hmm. postebo z toho nejde. A takže určite, ak si ho nevie sama vypracovať, tak poprosiť niekoho, niekým sa spojiť, kto v tom možno má skúsenosti kto podniká, lebo zase treba, aby to celé podnikanie malo hlavu, preto mm -hmm. treba nejakú víziu, nejaký, nejaký budget, nejaký biznis plán. Aj uh, samozrejme mne v tom pomohli kamaráti, takže uh, toto určite a mať pri sebe blízke osoby, takže to nemusí byť manžel, môže to byť mama, môže to byť dobrá priateľka, ktorí vás v tom budú nejakým spôsobom podporovať. Lebo určite budú chvíle, kedy sa nám to bude zdať, že fú, a prečo a či... A však a no, to je úplne normálne. Takže aby práve v tých momentoch sme mali pri sebe niekoho, kto nás, nás nejakým spôsobom podporí. No ty hovoríš uh, o tom business pláne. Čiže ty si si tiež vytvorila svoj business plán a vyšlo ti to, že ideme do toho. <laughs> hey? tak asi ano, áno. Že, lebo, si, lebo, si, tu. Sedíš tu, tak a asi a si, áno. Musím povedať, že kdo ste to neboli, naozaj sem príjte, lebo je to tu prekrásne a, a aj potom dáme, dáme kde to môžete teraz všetko nájsť. No ale my sme vlastne v klinike, v tvojej klinike, kde sa dejú rôzne záležitosti. A to mňa veľmi, veľmi upútalo, pretože moja práca je úzko spätá vlastne aj s tvojou. Pretože u mňa, dievčata a ženy, alebo aj slečny, chudnú a strácajú úbytok, teda váhy. A častokrát ja dostávam takú otázku, že ahoj, Jani, že čo s ovísajúcim bruchom? myslia tým pravdepodobne kožu, hej? To znamená, že teraz otázka ja na teba idem rovno lebo s týmto, lebo to je ja som si ťa preto aj sem zavolal, že, že čo s tým vlastne ženy môžu robiť? Uh, áno, inak ja by som povedala, že uh, ženy sledujú tvoj program nielen, že chcú vyslovne vždy schudnúť, proste chcú sa cítiť dobre, lebo ten zdravý životný štýl a to, že človek cvičí, nie je vždy len o tom chudnutí. Áno, áno, to vieme, svolasím, Čiže svolasím. tak by som to aj, že aby nebol vždy ten cieľ toho, že mať nejakú úplne dokonalú postavu, lebo to proste neexistuje. Každý máme inú Dokonálosť konštitúciu. Neexistuje. <laughs> Opäť presne si to povedala, fakt nehľadajte ženy a, no. a páni nehľadajte dokonalosť, lebo neexistuje. Presne ani sa porovná, lebo každý má inú, úplne inú konštitúciu tela a iný metabolizmus a tak ďalej. Čiže uh, ono, ten zdravý životný štýl a každý má nejaký svoj limit. A to súvisí s tým, čo ty hovoríš, že uh, oni môžu uh, cvičiť na teba, môžu tú postavu si dotvarovať v zásade do nejakej určitej formy kvázi dokonalosti. No takej formy, v ktorej sa ale aj oni cítia zdravo a v poriadku. A stále môžu byť niečo, čo by možno že ešte chceli doľadiť. Mm -hmm. uh, niekedy to býva nejaké, dajme tomu, tukové vankúšiky v oblasti bokov alebo spodného brúška, ktoré proste môžu cvičiť, ale nejdu dole. Prípadne by museli držať nejakú drastickú dietu, čo vieme, že je teda nezdravé. Radšej zdravo žiť. Mm -hmm. A buď sa s tým zmieriť, alebo teda keď naozaj je to niečo, čo by ju trápilo, uh, presne aj povysajúca koža, Na to najmä teda ženy po pôrodoch, je to úplne normálne koža sa nie vždy musí vrátiť do úplného teda pôvodného to to bola moja stavu. otázka, že či sa tá koža vie vrátiť úplne do toho pôvodného stavu, alebo teda aspoň sa stiahnuť? Uh, záleží aj v akom veku rodiš. Dobre. Toto je vec, ktorú ja vám neporadím, naozaj. Čiže aj koľka to dieťa rodiš? Áno, aj koľka to dieťa. Aj či jedno, či, dve či máš prvé, naraz? druhé, alebo šieste, siedme, osme. Áno, proste je tam veľa faktorov, aj genetických faktorov. Mm. Každý má úplne inú tú, tú, tvorbu toho kolagénu. Čiže u niekoho sa to dá naozaj krásne stiahnuť a niekto naozaj aj po jednom dieťati, alebo každá aj inak príberie v tom tehotenstve. Takže treba to brať, že dôležité je to, to tehotenstvo aby prebol v poriadku a to zdravé dieťa. Všetko ostatné sa dá riešiť presne tak. A na to si tu najprv ty a potom ja. <laughs> začnete začnete a potom to my to vlastne že do, doťukneme, urobíme ten, ten, ten tuning áno, toho. Áno. Takže no, čiže povolená koža. Áno, Aby povol sme sa, teda sa vrátili k tej koži. Áno, áno. Takže povolená koža. Samozrejme, ak je v nejakom povedzme si hneď na začiatok väčšom nadbytku. Mm -hmm tak inak ako chirurgicky odstrániť nemôžeme. To, to sa baví, do toho skočím, to sa bavíme o ľuďoch, ktorí napríklad majú mali obezitu, uh, veľmi veľa schudlí, 20, 30, 40, 50 kg. Ja som pracoval s takými, s takými vlastne ľuďmi. Uh, bolo to ešte vidné reality show, kde sme to riešili presne, presne tak. toto. Čiže to sa vlastne chirurgicky, to už tá plácačka, hej, nazvi to plácačka, tak tá už sa nedá akože odstrániť, hej, tá už sa musí chirurgicky dať preč. Dá sa odstrániť iba chirurgicky, tak. Je to niečo, čo je v nadbytku, mm. nič iné na to ako chirurgická uh, alternatíva neexistuje. Ešte <laughs> <Ano>. <laughs> <laughs> takže, ano, to je. Uh, takže tam by som povedal, že je iba táto možnosť. No a potom samozrejme sú, kedy to je len taká akože povolená koža, ktorá nie je v nejakom výraznejšom nadbytku a kedy nás trápi len, že je tak ako proste pokrčená. Mm -hmm. uh, a tam od tých jednoduchších spôsobov teraz máme veľmi efektívne ošetrenie Morpheus to je radiofrekvencia, to je asi komplikované ti takto možno vysvetľať, Vy ale princípom je... Budem sa tváriť, že tomu rozumiem. <laughs> Tento výraz je ako, že rozumiem. Áno, áno. Uh, jednoducho uh, prenikajú tam nejaké ihly vysielajúce mm -hmm. nejakú energiu, ktoré pôsobia vlastne, tá energia pôsobí ako keď <clears throat> napríklad meso hodíš do vriacej vody. Tak sa ti tak ja som stiahne. <laughs> <tým> ťažké, dobre? ale nevadí, skúd, ja som kedy si jedol mezo, skúč... ale možno dobre. Naši, um... naši diváci a poslucháči nie sú vegáni <tým> ako ja. Dobra, nie presne, nie každý je. Ano. Tak skúste sa takže predstaviť. Prokluj sa, nepochuj. Ale možno sa pamätáme si všetci z Matrixu. Hej, to tak vieme. podľa neho, áno, sa to volá to ošetrenie. A ide o to, že sa stiahnu vlastne tie kolagénové vlákna. Ano. Čiže stiahne sa tá povolená koža. Inak toto ošetrenie napríklad podstúpila aj Kim Kardashian. Vidíš? Hm? A to som sa ťa inak chcel spýtať, že to bola moja jedna z takých otázok, uh, že uh, lebo úplne premosím, ale hodila si mi teraz na sme, že priš, prišli niekedy za tebou ľudia s takými, že bizarnými úplnými tým, týmito, že došli s fotkou Kim Kardashian a, a pani je proste mala, že úplne, že blondinka, molbitka takže takto by som chcela vyzerať, prosím vás pani doktorka a ty sa na to musela pozerať, že no ale viete, že toto asi není úplne, mala si takéto niečo? Veľmi často, no veľmi často prichádzajú občas s tým, že ukazujú nejaké celebrity, alebo mm -hmm. teda, že niekto, kto sa im páči a kto v nejakým spôsobom vyzerá. Bohužiaľ, mnohokrát sú to také filtrované fotky, teda v tých <laughs> <še> <laughs> sociálnych sietí je to veľmi náročné tak inak. A si im, im poradila filter, hej? <laughs> že, tak vidíte, čo toto si dáte, sunshine filter leto 2023. No, to čím aj ty používaš nejaké filtre. <laughs> že mám ich otestované, hej? Hej. A, alebo dokonca prídu, že oni sami si dajú filter a povedia, že takto, ako vyzerám na tom, s tým filtrom, že by som chcela vyzerať. Yeah. Je to veľmi, veľmi ťažké a hlavne v dnešnej dobe, ja si myslím, Počkej, že je to veľmi či, nebezpečné. Ty na to povieš? Uh, tak pozri sa, niečo vieme skorigovať, tak aby sa to nejakej, takej, nejakému takému obrazu priblížilo, ale samozrejme veľmi taktne sa snažím vysvetliť, že... Uh, musia sa ako mať radi sami seba, lebo ja neviem to úplne zmeniť. Viem to samozrejme trochu vylepšiť, ale uh, ja si myslím, že toto je inak, taká zase dosť veľká podľa mňa téma, ktorá je na ďalší podcast, že hlavne týkajúce sa možno tých, tej mladšej generácie, ktorá v týchto sociálnych sieťach vyrastá a je non-stop vystavovaná vlastne takému tomu skreslenému fyzickému obrazu ale k tomuto sa ešte určite dostaneme. Hmm. Toto si určite ešte rozo rozoberieme. No a bizarnosti si chcel. No, chcel, som, chcel, chcel, som tie, chcel som tieto bizarnosti ešte, ešte, lebo my budeme točiť ešte vlastne viacej dielov spoločne a k týmto veciam by, by sme sa ešte teda dostali, ale aby sme teda to, to dneska ukončili, tak sa po, povedzme tak si o tom... bizarnosti po, u pánov. No, bizarnosti u pánov? No. Inak k páni, že k tebe chodia aj páni? chodia občas áno. Lebo asi na, najväčším takým je, že uh, mapy, mapy uh, na košeliach. Nie? Myslím tým, že, ako, že keď zdvihnú pazuchy, keď idú v električke a teraz tu majú taký veľký flag, to sa asi dneska vo veľkom rieši. Tak uh, ja by som takto povedala, uh, v dnešnej dobe je naozaj uh, už uh, taká doba moderná, že by mali to mať predpísané každý. <laughs> Pravidelne, lebo dá sa to fakt riešiť úplne jednoducho, veľmi rýchlo, veľmi efektívne. No, daj tip, daj tak. Tip. Aplikuje sa Botox, čiže nebojme sa, že toxín, nižšie to mne nie je nebezpečné, čiže aplikuje sa Botulotoxín, tak ako ten Botulotoxín, ktorý poznáme z nám vrázky ano, mimické. Áno tak vlastne tento botulotoxín sa aplikuje do oblasti, teda tam, kde sa nechceme potiť, je teda najčastejšie podpazušie, ale niekto má veľký problém napríklad dlane, že sa mu veľmi potia, uh -huh. alebo plosky nôh, že nemôže pomaly topánky nosiť. Takže vlastne sa tam pícha ten botulotoxín, ktorý vlastne funguje na princípe toho, že vlastne blokuje tam prenos pri tých potných žľazách. žľazách. Uh -huh. No a následne sa tým pádom obmedzí potenie v tej oblasti. Je to vec dočasná, funguje to pár mesiacov. Hm. Ale veľmi efektívna, je to nebolestivé, je to rýchle a je to efektívne. No tak páni prosím vás, tí, ktorí e, robíte. Lebo asi väčšinou chodia potom takí páni, ktorí robia nejako s biznisom, nosia veľa šieľkou, ve, a častokrát tak. sa veľa potia, a nie je to možno, možno nie, niekde sa to veľa, nehodí. No každý chlap sa potí, je to úplne normálne, hm. keď si stále ja sa v tom potím. sa... Vida ja, ja sa potím, aby ja si musela celého opíchať úplne, aby som sa nepotil. Takže Keď ty si vegan, vieš. Áno, taký... ja som vegan. Potiel, potiel. Ale takto, takto, takto úsmevne by som možno ukončil tento náš prvý spoločný diel uh, na tému estetickej, estetickej medicíny. A, ale veľmi ma zaujíma, a to si môžeme teda povedať na, na, v ďalšom podcaste, uh, uh, tie filtre a vôbec, uh, ako to ľudia možno celé toto vnímajú, a ešte možno ďalšie bizarnosti, alebo možno ďalšie veci, uh, s ktorými ľudia za tebou chodia. Takže ja ti ďakujem za tvoj čas. Ja som veľmi rád, že si si ho našla. A teda, aby sme na záver povzbudili ženy, ktoré od srdca, keby si im chcela povedať, tým ženám, ktoré chcú začať s nejakým podnikaním. Aby sme to tak pekne ukončili. Čo by si im tak ty oznámila alebo povedala? Že nech sa neboja, nech nájdú vo svojej hmm. tú, tú odvahu. Ten krok možno občas naozaj z takej tej komfortnej zóny urobiť. A, a lebo to určite bude sa za to určite. Nie, takže počuli ste to, nebojte sa, pretože strach je jediná vec, ktorá vás delí medzi úspechom a neúspechom. Uh -huh. A my vám prajeme teraz spoločne, aby ste dosiahli svoje životné úspechy. Ďakujem veľmi pekne Barborke Brezovej a teším sa na ďalší podcast. Ďakujem ti Janičko veľmi pekne.